som z 8. A triedy a na projektový deň som si vybrala tému bábkové herectvo, hlavne kvôli tomu, že sa herectvu venujem už od 7 rokov a veľmi ma to baví. Bábkové herectvo som si vybrala aj kvôli tomu, pretože moja konzultantka je osobne bábková herečka z Bábkového divadla Žilina. Celú prezentáciu bude vlastne za mňa rozprávať moja vlastnoručne vyrobená bábka, ktorú som si vyrobila z materiálov, o ktorých vám neskôr porozprávam. Takže môžeme ísť na to. V bábkovom herectve sa uplatňujú bábky, ktoré ovládajú bábkoherci. Poznáme rôzne druhy bábok, o ktorých vám neskôr niečo porozprávam. Nielen bábky sú hlavným bodom bábkových divadiel. Odkrytý živý herec v maske robí bábke v predstavení kolegu a tento herec je mnohokrát normálne v kostýme a normálne s bábkou spolupracuje. Samotné bábky môžeme definovať ako oživenie neživej hmoty. Bábky rozprávajú vlastným jazykom, tento jazyk sa nazýva jazyk metafor. Bábka je v divadle vďaka dvom bodom. Pohyblivé výtvarné dielo, čo som ja, a ľudský hlas, zvuk. Druhý bábok. Podľa typu vodenia delíme bábky na bábky vodené zo spodu, bábky vodené z hora a bábky vodené zo zadu. Bábky vodené zo spodu. Bábka je vlastne predĺžená ruka vodiča a patria sem maňušky a javajky. Maňušky. Tieto maňušky majú najjednoduchšie ovládanie a mnohokrát sa spájajú s detskou hračkou, pretože mnohokrát tou detskou hračkou aj samotné maňušky sú. Tu máte malú ukážku. What is that mysterious ticking noise? Snape, Snape, Severus Snape, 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 Severus Snape, Snape. What is that mysterious ticking noise? Kind of catchy. Snape, Snape, Severus Snape, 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 Severus Snape, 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 Severus Snape, Snape, Severus Snape, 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 Severus Snape, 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 Severus Snape, Snape, Hermione, Severus Hermione, Snape, Hermione, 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 Harry Potter, Severus that's me, Snape, Harry, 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 Hermione, Snape, Harry Potter, I'm Harry Potter, I'm Harry Potter, Harry Potter, singing a song all day long at Hogwarts. I found the source of the ticking. It's a pipe bomb. Yay! Voldemort, Voldemort, Voldemort.
a my budeme pokračovať. Javajky, hlavu na kolíku drží ruka, ktorá takisto vytvára aj telo bábky. Nohy, pokiaľ ich vôbec bábka má, sú visiace. Takisto sem patria aj pičové bábky. Kombináciou javajky a maňušky vzniká maňajka, ktorú vidíte na tomto obrázku. Bábky vodené zhora patria sem marionety. Ovládanie pomocou nití a bábkoherec sa nazýva manipulátor. Tento bábkoherec býva väčšinou schovaný za oponou a marionety sa využívajú takisto aj v televíznych inscenáciách. Napríklad, ak poznáte reklamu na poštovú banku. Bábky vodené zozadu, manekíni. Tieto bábky sú mnohokrát v životných veľkostiach a preto ich bábkoherci držia priamo v rukách. Napríklad taká manekínka je napríklad taká bábika. Tieňohra. Tieňohra nie je druh bábky, ale technika, ktorá sa vytvára na dotvorenie atmosféry v hre. Teraz vám ukážem malú ukážku. Teraz vám porozprávam niečo o najstaršom bábkovom divadle na Slovensku. Takže, toto bábkové divadlo sa nachádza v Žiline a vzniklo 1.4.1961. Momentálne ale prebieha jeho rekonštrukcia. No a teraz by som vám chcela niečo porozprávať ešte o mojej bábke. Takže túto bábku som si vytvorila sama doma z takých materiálov, ktoré sme už doma buď nepotrebovali, alebo boli veľmi ľahko prístupné. Takže napríklad táto tyčka, na ktorej drží vlastne tá bábka, tak tá tyčka je zo sušiaku na pradlo. Takže som využila naozaj také materiály. A ešte by som vám chcela ukázať takú pomôcku, ktorú využívajú bábkoherci. A nazýva sa to kazu a je to vlastne, deformuje vám to hlas a bábkoherci to väčšinou využívajú na také zvuky a väčšinou to nevyužívajú na normálne hovorenie slova, pretože sa s tým dosť ťažko rozpráva, ale môžem vám aj predviesť. Takže ďakujem za pozornosť. No Helenka, veľmi pekná práca, naozaj.
keď som pozeral teoretickú časť, naozaj začínalo na tom záležať, malo tak dosť do hĺbky si išla. Videl som, že až 22 zdrojov si použila, to je volačak, že neuveriteľné oproti ostatným, čiže evidentne vidie, že táto téma baví. Prednes a vôbec táto prezentácia zase originálna. Veľmi sa mi páčil ten nápad s tým komárom. Vidie, že využívaš vlastne to, čo si sa naučila aj pri tom bábkoherectve a krásne si to použila aj tu na tejto prezentácii, aby to bolo originálne. Tak? Ešte? Dobre, tak výborne. No a chcel by som sa ťa teda opýtať, spravila si akože veľmi veľkú, spravila si ako na dosť takú veľkú prácu. Vedela by si ju posunúť teraz po týchto skúsenostiach ešte niekam ďalej? To znamená, že vedela by si ju nejakým spôsobom ešte rozšíriť do budúcnosti? No ja by som chcela sa určite v budúcnosti venovať bábkoherectvu alebo herectvu ako takému, takže určite keby sa zo mňa stala taká bábkoherečka, tak by som to určite posunula na už inú úroveň, nie na takúto tú žiackú a takú základnú. Mierim hlavne na to, áno, ale mierim hlavne na to, že jedným z cieľom tvojej práce bolo vlastne nejakým spôsobom ako spropagovať toto bábkoherectvo. Máš pocit, že sa to vlastne podarilo? Ja si myslím, že celkom áno, pretože väčšina ľudí pozná iba herectvo a mestské divadlá, takže tieto bábkové divadlá nie sú až tak známe. Takže si myslím, že aj áno. Dobre, v poriadku, to je všetko. Blahoželám.